Dobré ráno, bolo 8 hodín, sledujete správy na Teatri. Vitajte. Vo veku 84 rokov zomrel v Prahe krátko pred polnocou slovenský filmový režisér Juraj Jakubisko. Správu o jeho úmrtí potvrdila režisérova dcéra a herečka Žanet Jakubisková. Juraj Jakubisko sa preslávil filmami ako Tisícročná včela, Nevera po slovensky, Sedím na konári a Je mi dobre, ale napríklad aj historickým veľkofilmom Batory či rozprávkou Perimbaba. Ako režisér sa Jakubisko vyznačoval aj veľkým výtvarným cítením, ktoré je prítomné vo všetkých jeho filmoch. Posledným Jakubiskovým filmom je pokračovanie kultovej filmovej rozprávky Perimbaba. Jej premiéra bola pôvodne plánovaná ešte pred Vianocami v roku 2019, no z dôvodu pandémie koronavírusu sa dosiaľ do kín ešte nedostala.